Takže lyžička je vlastne lyžica. Na ostatné veci sa fakt teším, ale na toto sa fakt neteším proste. Ale vypadá dobře, i ta konzistence. Musím si to hodně představit, jakože ten je karamel. A klidně bych to využila i jako knedlík třeba. A neskúšate doma? Já už cítím, že to ani nevonia tak, ako chcem, aby to... Tak asi tak jednou v životě jsem to zkoušela. A, dopadlo to? Fuj. Čaute kamoši, my sme sa tu dneska zišli s Kamčou. Ahoj. A ideme skúšať virálne TikTok recepty, ktoré sa tvária, že sú fakt dobré, ale ideme odskúšať, či naozaj internety neklamú, lebo niekedy to je tak. No a ako prvé ideme spraviť recept, kde do balíku od čipsov dáme vajíčka, nejakú zeleninku, slaninku, celé to nejak pomixujeme a potom to dáme variť. Som to zvedavá teda. Myslíš, že to vyjde? Akú veľkú šancu tomu dávaš? Tak 4 z 10. Dobre, poď, môžeš, zverujem ti prvú časť, potom asi podrviť najskôr, Jo. lebo neviem, že či to najskôr otvoríme, alebo potom podrvíme. Možno to bude lepšie otvoriť. Ja zatiaľ môžem, že rozbiť vajíčka a k tomu dáme ešte tieto jimbimovské bielka. Ja neviem, jak moc. Nie. Podľa mňa nespravíme z toho úplne, že strúhanku, ale aby tam boli nejaké také tie crunchy časti. Asi v pohode. Oni tam dávali, že 3 vajíčka, my tam dáme, že 2. Asi 2 ne, protože máme zase menší ten sáček. Ja len by strašne zaujímalo, že koho to napadne, vieš, proste akože... Mám balíček čipsov a čo tak do neho, vieš, nenaliať vajíčka a nenaliať proste... Říkám, že by to neteče. Ďalšie ingrediencie. Tak, kolik tam dáme? Neviem, tak od oka. Asi stačí. Tak? Môžeme tak. Teraz ich treba premiešať, ale najskôr si myslím, že tam dajme všetky tie iné ingrediencie, čiže môžeš, prosím, nakrájať tú slaninku a ja nakrájam tú zeleninu. Buď to bude absolútny waste slaniny, alebo si povieme, že dobre. A avokádo tam nešlo, čiže len slaninka a zeleninka. Počkej, ešte tam šiel vlastne syr. Či nešiel tam syr? Akože podľa mňa vec, kde je slanina a syr, tak aj keď to nie je dobré, tak aj keby to náhodou nebolo dobré, tak si myslím, že slanina a syr vždycky všetko zachráni. Takže budeme dúfať. Takže tam môžeš nasypať syr. Ja ešte dokrájam túto zeleninku. No, akože celkom to je full. Asi já vlastně, že bych jako tam dala trošku té papriky a... Mám tak z každého trošku. Neviem, ako slané sú tie čipsy, takže nechcem to zase úplne, že extrémne presoliť, dobre? Jdeme na to, jo? Ideme na to. Nám držte palce. A neskúšajte doma, alebo možno vyskúšajte. No, možno, že by som tam naliala ešte tie bielka, lebo je tam dosť, akože myslela som, že bude, vieš? Tak ještě můžem trošku, no. Trošku, lebo ešte je tam ako keby priestor a bojím sa, aby sa to... Musí to být potopený, myslíš všechno? Asi jo. Podľa mňa, hej, aspoň tak. To je také no risk, no story tieto recepty, vieš, že proste buď z toho bude úplne úžasná vec, alebo si povie, že kto toto kedy my sme tam syr nezmiešali? Ja som tam dala. Aha, dobre. Ale neexistuje nič ako príliš veľa syru, takže nejaký navrch. A môžeme to dať do toho. Dobre, tak toto necháme žiť svojím životom a zatiaľ zapustíme do akože 1-minútovej kukisky, ktorú máš mať hotovú už za minútku, 40-50 sekund. Tak jako druhý recept budeme dělat kukisku, která by měla být teda údajně hotová za 45 sekund. Mala by byť, no a je akože veľmi simple ingrediencií, čiže roztopili sme si tu na panvičke maslo, čiže ide tam len lyžička masla jedna. Ideální by bylo připravit nějakou maličkou mističku, kterou můžete pak dát rovnou do mikrovlnky, že? Áno. Lebo to je fakt také akože pre jednu osobu, vieš, keď po obede dostaneš chuť na sladkú vodku, tak si proste zmiešaš len pár ingrediencií, čiže maslo, k tomu má ísť lyžička cukru, dajme tomu. Dobre. Když mám lžičku, dej tam lžíci. A nie, lyžica asi, to ja som sa pomýlila, hej. Slováci hovoria zdrobnení na všetko, vieš? Takže lyžička je vlastne lyžica, takže poriadnu lyžicu cukru, nech to není málo sladké. Teraz ti predávam lyžičkové žezlo. Dve
lyžice múky. Akože ja som strašne zvedavá, že či sa to vôbec akože zmieša. A možno by som ani nedávala také kopcovité, lebo mám pocit, že tam to je strašne maličko toho masla. Keď tak ešte prilejeme toho oleja, no. A to sa nemíchá, jo? No to sa práve že zamieša. Teraz všetko dokopy to musíme zamiešať, ale ešte tam ja ti môžeš miešať, ešte tam nakvapkám tieto flour dropsy, aby to bolo ešte trošku akože malo nejakú príchuť vanilkovú, dajme tomu v našom prípade. Mám pocit, že je to viac hrudkovité ako kukiskovité, takže tam dám ešte ten zbytok toho masla. Teamwork. Ono vždycky tie jednoduché recepty na nete vyzerajú, že to je úplne super, proste a potom iba premýšľa, že je chyba vo mne, alebo v tom videu, alebo proste kde nastala chyba. Každopádne už sa to začína nejak tvarovať, no a nakoniec tam pridala ešte, že chocolate chips. Ako je pravda, že slečna na videu, ktoré sme videli, alebo podľa ktorého to robíme, tak dávala hladkú múku. Už len teraz tam nejak proste nacapkala tieto chocolate chips. Dala som ich tam požehnanie. No, myslím, že stačí. Aby to zachránilo situáciu. Dobre. A teraz oficiálne na 45 až 50 sekúnd do mikrovlnky. A few moments later. Dobre, máme tu kukisku. Trošku si treba dávať pozor na to, že ako náhle ju necháte v tej mikrovlnke dlhšie, než tých pár sekúnd, tak vám môže trošku prihorieť ako nám. Ale máme tu aj neprihorené časti. Takže ideme skúsiť z tých neprihorených častí. Ale vypadá dobře, i tá konzistence. Hej, akože vyzerá, fakt keď sme to miešali, tak som tomu úprimne moc neverila, ale teraz ako keď vidíš tú konzistenciu, tak vyzerá tak sušienkovo. Takže... Cheers. Hej, vonia pekne. Hej, musíte ju nechať trošku vychladnúť, trošku dlhšie. My ju máme vonka už asi 2 minúty, stále je teplá. Ale je fakt dobrá. Ta konzistence je super, teda ako sa tak jako sype. Ešte možná maličko víc cukru bych tam dala. Do a ja by toho som testa. pridala ešte, že mliečko a môžeš mať teplú kukisku s mliečkom, to je akože 10 z 10. Nie, fakt som veľmi milo prekvapená. Takže prvý recept máme checked. Zatiaľ internety neklamú, zatiaľ to vyšlo tak ako malo, až na tú pripečenú časť, ale to je naša chyba. Takže poďme sa presunúť na druhý recept. Tak, vyzerá to ready, je to fest ťažké akože, ale snáď to bude uvarené aj vo vnútri. Čiže potrebovali sme nejaké... Alebo tak, no, tak poďme, skúsme. OK. Aha. Lol. Ale vypadá to líp, než som čekala. Vyzerá to dobre. Ja som mala trošku strach tým, jak sa to v tom hrnci hoci ako prehýbalo, že to nebude držať nejaký tvar. A ešte teraz len dúfam, že vo vnútri to už bude upečené. Nechali sme tam teda dlhšie ako 15 minút, asi. Tak to nevyzerá vôbec zle. Na to, že koľko si tomu dala bodov na začiatku? 4? 4? No. Prípada mi to jak nejaká žemla proste plnená. A k tomuto akože hlavnému jedlu si spravíme kolu. A že vraj sa dá spraviť kola, keď zmiešaš minerálku a balzamiko. Ja tomuto neverím, že akože absolútne že vôbec. To je pre mňa že 0 z 10 a to ja som za svoju ochutnávačskú kariéru fakt ochutnala už veľmi divné kombinácie a zvládne moje chuťové poháriky čokoľvek. Ale dobre. Pohár. Minerálka. Dobre. Let's do this. Takže najskôr balzamiko. Tak kolik toho tam dám? Tak akože na tých videách tam dávali toho docela dosť. Tak? No, môžeme skúsiť. Ešte tak přidáme ešte. Na ostatné veci sa fakt teším, ale na toto sa fakt neteším proste. Ešte by sa tam úplne hodil, že nejaké kocky ľadu, no. Jo, a citrón, vej? Hej, aby sme ja už cítim, že to ani nevonia tak, ako chcem, aby to... Cítiš to? Neviem, vonia to tak. Počkaj, ty máš nejakú svetlejšiu. Ja som tam asi viac... To vlastne nevadí. To měla být takoby zdravá kola, jo? Ono to vonia jak jakoby. Vďaka Bohu za kolu zero. Ještě dáme, ne? Máme docela málo to obarvený, podle mě. No, hele, to už je barvička.
Akože už mi to neprechádza ani cez poháriky, teda tie. To už je svetlý. A ty máš stále nejakú svetlejšiu, no? Neviem, či zvládnem prehltnúť ten prvý oný. To nevoní jak kola. Cheers. Akože čakala som, že to bude tak hnusné, že to poviem vypluť. Není to tak hnusné, že by som to šla vypluť. Ale není to tak dobré, že by som si to niekedy spravila v svojom živote znova a obetovala klasickú chuť kolí. To jo, no. Jakoby, kdyby tam možná byl ten citron a kdyby tam byl... Tak by to možno zachránilo. Akože, není to tak, ja som fakt čakala, že proste to bude akože no-go, že to bude fakt, že zle. A je to také, je to požívateľné, že keby som na púšti a už nemám proste čo a potrebujem prežiť, tak sa napijem. Ale akože v dneskajšom svete, keď mám tu na bilu a pôjdem si kúpiť kolu, tak asi pas. Každopádne, ľudia na videách sa tiež netvrdí, že by im to vyslovene chutilo. Takže... Pokud tam teda nedali tú dochucenou minerálku, áno. že jo? Ono s dochutenou minerálkou to môže chutiť inak, lebo napríklad to balzamico je také, že ževra, neskúšala som, že aj jahody s balzamikom, že sú akože veľmi dobré, ale teraz to chutí proste, pre mňa to chutí ako jablčný ocot, vieš, vyslovene, že je ako aj vonia mi to tak, aj chutí mi to tak a proste poďme asi si zahnať chuť a touto našou čipsovou nádherou, ktorá nám už medzičasom stihla vychladnúť. Tie ingrediencie sa trošku tak presne zoskupili v strede, čiže tu je skôr tak akože vajko a syr, takže poďme skúsiť niečo zo stredu. Tady to bych klidne skúsila. No, môžeme. Ale vonia to mega dobre. Vonia to fakt dobre. Ani neviem, či to bola za príchuť čipsov, to bola nejaká paprika, sa mi vidí. A ja ti vravím, vo veciach, kde je slanina a syr a vajíčka, vieš, čo na tom môže byť zlé? Nič. Cheers. Dobrý? What? Mňam. Jak sa tie čipsáky tak úplne zmekli, nasiakli ako keby... Jo, to také je tam ta paprika, jako jo, přesně tak, je to fakt dobrý. Tak to chutí ako keby také pečívko viac menej. Jo, a klidně bych to využila i jako knedlík třeba. To je top. To je fakt takéto party jedlo, ktoré akože chce spraviť niečo nové, čo nikto nikdy nevedel. Prakticky sú to úplne basic suroviny a toto strašne milujem na tých receptoch. Že z rovnakých surovín, proste z tohto istého spravíš omeletu a dáš tie čipsy len tak. Cool. Toto musím spraviť doma. Toto je fakt recept, ktorý proste chcem si vyskúšať. Jo, to je áno. No, 4 z 10, zase sme hypli podľa mňa na... Za mňa aj 10 z 10. 9 z 10. Dobre, akože nechávame si priestor na lepšie veci, áno. Ale je to fakt dobré. Je to fakt dobré. Jo, je to dobrý. Akože už som skúšala zmrzlinu aj s olivovým olejom. Fakt. Čo tiež ľudia tvrdili, že je to veľmi výborné. Podľa mňa to nebolo až také veľmi výborné. Akože chápem tej pointe, že tu akože ti má proste, vieš, strave prenášať chuť a proste zvýrazňovať chuť a tak ďalej. Ale možno akože sú oleje trebárs, že z vlašských orechov alebo vieš nejaké tie kvísové oleje, takže to by mohlo byť že v pohode. Ale s tým oliváčom to bolo také divné. A so sojovou omáčkou by to malo vraj chutiť jak proste karamel. Ja som teda už raz skúšala a nebudem ti hovoriť, aký bol outcome. Som zvedavá na tvoju reakciu. Ale podľa mňa, keď sme prežili tú kolu, tak už horšie to už nemôže byť. Myslíš? Dúfam. Dobre. Akože dám to len na takú jednu časť, nech keď tak neskazíme celú zmrzlinu. Ale vypadá to jak karamel. Hej, vyzerá to jak karamela. Akože to také pranky potom môžeš robiť, vieš, že... Jo, přesně. Som si dobrú lyžicu nabrala. To jo. Tak ty víš, jak to chutná, že? No. Tak jo. Cheers. Já nevím, no, mně to přijde jak zmrzlina s polívkou. Takto, akože ono, tá prvá chuť, keď si to dáš do úst a cítiš tú sojovku, tak je to, že fuj. Ale potom, keď sa to snažíš premiešať v tých ústach, tak potom akože pre mňa, možno to je len preto, že viem, že by to malo chutiť ako karamel, ale potom tam začnem si ten karamel, keď si to už akože premiešam. Ale není to také, že teraz idem si dávať vždycky sojovku, než na zmrzlinu. Jako je pravda, že musím si to hodně představit, jakože ten karamel, musím si to jako... Čím väčšiu máš predstavu, ale pravda, že všechno je to v hlavě, jako. No. A sme tam proste motivačné toľko, všetko je to v hlave, aj pri jedení zmrzlín to platí. Keď si predstavíš, že je to karamel, bude to karamel. Ale jako... Čím väčšiu predstavivosť máš, tým ti je v živote ľahšie. Přesně tak.
Ale jako ten první jako moment je takový jakože... Nepríjemný. Ale teraz, keď som si dala tú časť, kde je toho menej, tak to chutí dobre. Je, když takhle tak jako sáš tak jako maličkem, tak jakože ten tam... okrajek jenom, jako, tak je to dobrý. OK, možno sme na to prišli. Ale keď som si tam dala do tých úst akože poriadnu dávku tej sojovky a teda, že... A nebo dát sojovku a kdyby ta zmrzlina byla víc tekutější, tak to jako premiešať, zamíchat. áno, áno. A to by bylo lepší, Dobre, ale takhle. Akože prišli sme na to, nie že by som to chcela niekedy zopakovať, keď budem chcieť niekoho vyprenkovať, napríklad môjho muža, tak mu to tam nalejem. Ale hej, dávam tomu tak 5, presne som šla povedať, rozlišila som na Česku, ale všetko si to nezaslúži. Ale vanilková zmužka, dobrá. Takže, máme tu posledný recept a to je avokádo, ktoré si nakrájeme na neviem aké veľké kúsky, asi také trošku nejaké väčšie ne? kúsky, aby sa to dalo obaliť v cukre, ktorý bude roztopený na panvici. A to potom hneď dáme do studenej vody a malo by sa vytvoriť také, že krusta. Videla som také recepty už, neskúšala som nikdy, karamel som naposledy robila v 13 rokoch, nedopadlo to dobre, takže držte palce. Avokádo je presne taká tá krásna vec, ktorú keď vychytáš, tak je to super, keď nevychytáš, tak potom len plačeš. Vždycky to otváraš nádej, že to bude dobré. Dobre, ty si robila karamel niekedy, takže... No jako já zase nechci říkat, že jsem ho robila, jo, jako zase, že... Jako asi tak jednou v životě jsem to zkoušela. A, dopadlo to? Dobře. No, dobre, tak stále máš lepší count, jak ja. Kolik toho dáme, nějak trošku víc? Dajme viac. Podľa mňa takto. A trošku pokropíme vodou. Uvidíme, co z toho vznikne. Dobre. Takže ako náhle to začne bublať, tak to obalujem v tom karameli. V uvozovkách karamely. Wannabe karameli. Nedokaramelovanom karameli. Neviem ako veľmi. Hodne. Ono sa to stadiaľ nejak tak steká, akože bráško. No dobre, podľa mňa akože viac sa tam už nedá. No, a teraz musíme byť veľmi rýchli. A teraz prichádza úplná chvíľka pravdy. Keď to vidíte, tak to má potenciál. No asi, že by to vytáhla rýchlo. Tak? No. Akože vyzerá to... jenom schladíš, vyzerá to tak lesklo. Ale ono by sa tam mala vytvoriť taká, že... Taká tvrdá tá krusta. Ona podľa mňa není tvrdá. Ale minimálne vyzerá ako jablka v obchode, vieš? Také tie lesklé, proste voskové. Fejkové avokádo. Ochutnať? Ochutnajme to. To je jediné, čo nám zostáva. A môžete nám do komentárov napísať, že čo sme spravili zle, ak ste to už niekedy skúšali robiť. Nemuseli si robiť zrovna avokádo, ale ja neviem, ja som fakt videla veľa receptov s ovocím, vieš, takto obalovaným. Takže ak ste to niekto robili, tak napíšte, hej, že ako sa máme zlepšiť. Cheers. Je to veľmi výborné, lebo je to tuk a cukor proste, to je vždycky dobrá kombinácia. Ale by to bolo studený. Ale keby to bolo chrumkavé, tak by to bolo, že top. Vtedy by si to zaslúžilo za mňa nejakých 9-10. Takže potom musíme na druhé kolo, keď nám napíšu, že kde je chyba. Tak my děkujeme, že jste se na dnešní video dívali až do konce. Áno, že ste to vydržali a veľmi nás poteší, keď dáte like, keď dáte zvonček, aby vám neuniklo žiadne ďalšie video. A môžete do komentáru napísať, že či ste vyskúšali nejaký virálny recept z TikToku a ako to dopadlo.